Vážení spoluobčania, v lete nás vláda ubezpečovala, že ďalšiu vlnu epidémie COVID-19 zvládneme o mnoho lepšie, ako tomu bolo na jar. Bohužiaľ, situácia je celkom iná. V súčasnej dobe nie sme schopní zabezpečiť umelú plúcnu ventiláciu, intenzívnu starostlivosť ani v takom rozsahu, ako tomu bolo na jar. Chýbajú nám desiatky intenzívnych lôžok a umelých plúcnych ventilácií. A nie je to preto, že by sme nemali prístroje, ventilátory, ale chýba nám personál. Zdravotníci nám v stovkách odchádzajú zo systému a čo robí táto vláda, aby stabilizovala personál v nemocniciach? Zdá sa, že nič. Úvodom aktuálnej schôdze Národnej rady Slovenskej republiky som predložil procedurálny návrh, aby sa schôdza rozšírila o bod programu, v ktorom by nám minister zdravotníctva vysvetlil a povedal, ako chce riešiť túto katastrofálnu situáciu v zdravotníctve. Bohužiaľ, vládni poslanci môj návrh vetovali. Pravdepodobne sú so situáciou v zdravotníctve spokojní. Mali sme tu absolútne nezmyselnú lotériu za desiatky miliónov eur, ktorá nič nepriniesla. A chceme cieliť kampaň vakcinačnú, tak ju cieľme na rizikové skupiny, na skupiny ľudí, ktorí plnia nemocnice. Sú to predovšetkým starší ľudia s ochoreniami, obézni pacienti. Jeden zaočkovaný dôchodca má väčší význam, má väčší prínos preto, aby neskolabovalo zdravotníctvo ako 10 zaočkovaných tínedžerov. Hovoríme, že nemáme peniaze. V súčasnosti prebiehajú tendre za miliardy eur na nákup vojenskej techniky. A zdravotníci sa oprávnene pýtajú, či sa na nich nezabudlo. Ústavní činitelia im poďakujú na Facebooku, podajú im ruky, zatlieskajú alebo spomenú nejaké frázy z Hippokratovej prísahy, ale to nestačí. Je tragédiou, že sa naša vláda zamerala len na jednu oblasť, len na očkovanie ako spásu a popri tom zabudla riešiť ostatné problémy v zdravotníctve, predovšetkým personálne nedostatky. V súčasnej dobe už nie sme schopní zabezpečiť štandardnú diagnostickú, terapeutickú starostlivosť. Odkladajú sa operácie, rôzne výkony u necovidových pacientov. A čo ponúka covidovým pacientom? Vzhľadom na obsadenosť umelých plúcnych ventilácií ponúka selekciu. Áno, lekári sa musia rozhodnúť, ktorého pacienta zapoja na umelú plúcnú ventiláciu a ktorého nezapoja. Som sklamaný zo súčasného vývoja v zdravotníctve, ale ubezpečujem vás, že ako poslanec budem vždycky obhajovať záujmy pacienta a zdravotníkov a budem stáť na vašej strane. Ďakujem, že ste si vypočuli môj názor. A prajem pevné zdravie.